Mária Čalád, alebo, ak chcete, Mariánska čeľaď. Kedysi tu stál rozsiahly komplex kláštorných budov, ktoré vystavali príslušníci rehole Paulínov, teda rádu svätého Pavla, prvého pustovníka. Podľa hábitu ich miestni nazývali bieli mnísi. Dnes je to miesto skazy, dokonca mu prischlo označenie najdesivejšie miesto Slovenska. Nuž, posúďte sami. Kedy na južné Slovensko Paulíni prišli, presne nevieme. No listina Ľudovíta II. Z roku 1517 už spomína takmer hotový kláštor pod názvom Zala. Rehoľa tu pôsobila 270 rokov a v časoch najväčšieho rozmachu obhospodarovala 4000 hektárov pôdy. Samotný areál kláštora bol postavený do štvorca. V strede bol upravený dvor. Budovy mali 2 poschodia a tomu všetkému trónil dvojvežový chrám v barokovom slohu so skvostnou výzdobou, cennými maľbami, freskami a množstvom sôch. Mimoriadnu cenu mala tunajšia knižnica, ktorá obsahovala vyše 1000 zväzkov. Podľa vtedajších odhadov mala hodnotu takmer 400 zlatých. Stála tu nemocnica, ktorá slúžila aj obyvateľom širokého okolia. V análoch sa spomína aj chutný liečivý prameň, ktorý vyvieral priamo na nádvorí. Či je pravda, že podzemné chodby odtiaľto viedli do rôznych i vzdialených kútov, kláštorov či miest, sa dnes už asi nerozvieme. V 16. storočí sídlo rehole vyplienili turecké hordy a k ním sa neskôr pridalo rabovanie kapitánov banských miest. Tí z najväčšieho zvona kostola odliali delo. Prebiehali tu aj kurutské boje s cisárskymi vojskami. Rákociho armáda sa usídlila priamo na posvätných miestach a pri odchode nechala po sebe doslova spúšť. Nasledujúce roky môžeme nazvať už len obdobím celkového úpadku. Zriadili tu vojenský lazaret, neskôr tu bola škola a poľnohospodársky podnik, byty pre jeho zamestnancov, konali sa tu púte, ale aj zrazy mládeže, po ktorých objekty za každým vyzerali horšie a horšie. Tunajší reholníci údajne nemali dobré vzťahy s obyvateľmi okolitých obcí. Do rádu totiž vstúpilo viacero neprvorodených synov zo šľachtických rodín. Dnes by sme pre nich našli pomenovanie Zlatá mládež. A tí boli zvyknutí na úplne iný životný štýl než ten, čo si vyžadovala rehoľa.
K domácim sa správali pohrdavo a povýšenecky, dokonca údajne páchali neresti, ktoré boli v príkrom rozpore s náboženskými pravidlami. Po okolí sa šírili zvesti o únosoch mladých dievčat, ktoré mizli bez akejkoľvek stopy. Chýry sa s odstupom času menili na legendy. Mnohé sa zachovali do dnešných čias. Podľa jednej, mladý mních uniesol už zasnúbené dievča z chudobnej rodiny. Napriek tomu, že dievčina sa statočne bránila, zmocnil sa jej. Aby sa o jeho čine nikto nedozvedel, rozhodol sa obeť zamurovať. Ešte predtým ho však dievča preklialo. Nech sa vraj premení na vlka. Ostatní Paulíni po nociach počuli z jeho cely divoké zavíjanie. Báli sa otvoriť dvere, no ich zvedavosť napokon potlačila strach. Len čo sa dostali dnu, pomedzi nich vybehol naježený, rozbesnený vlk a navždy zmizol v nedalekom lese. Dodnes vraj počuť jeho zavíjanie. Iná legenda je oveľa prívetivejšia. Tvrdí, že toto miesto bolo pre budúci kláštor vybrané na základe zázračnej udalosti. Panna Mária, ktorá sa zjavila miestnym pastierom, ich požiadala, aby tu vybudovali chrám. Chlapi sa najskôr zdráhali, no keď zo zeme vykopali neporušenú sochu Bohorodičky, pustili sa do diela. Socha sa neskôr stala centrom uctievania v budúcom kláštore. Hovorí sa tiež o chlapcovi, ktorého kvárila nevyliečiteľná nemoc. Zúfalí rodičia ho priviezli do kláštora a modlili sa za synovo uzdravenie. Priamo pod sochou Panny Márie sa chlapec náhle prebral a domov sa vrátil po svojich, úplne zdravý. Miestni tvrdia, že podobných prípadov bolo oveľa viac. A tak nám mariánska čeľaď, napriek svojmu dnešnému vzhľadu, neustále pripomína, že viera a nádej sú silnejšie než akékoľvek trápenie.